Ak nemusíte, nefajčite, prosím. No, prepáčte. Milý môj, robíte mi starosti. Vy ste nenašli, ale ja mám pre vás miesto. Ďakujem. Neďakujte predčasne. Aké je to miesto? A čo vaša dcérka? Tanička, tá je v poriadku, pôjde do škôlky. Už aj ženicha si tam našla. Ale to je mládež, čo? A vy sa neoženíte? Aké je to miesto? Prosím vás. Pod Lisou. Päť voľných miest. Aj s bytmi. Iných miest nie. Ani nebudú. Pouvažujem. Ale nie dlho. Do konca týždňa, aby ste nekazili štatistiku. Keby som bol sám, ale... Chápem, ale nič nenarobíme. Keď ste začali študovať, dieťa tu ešte nebolo. A svokrovci sa vám dobre postarajú o Táničku. Tak vám veľmi pekne ďakujem. Škoda, že ste sa skôr nepripomenuli. Uchádzal som sa o všetky miesta, ktoré nám ponúkali súdruh prodekan. V meste i na okolí, ale zbytočne. V ročníku boli lepší ako vy. No tak, dovidenia. Prepáčte. Chodím ako slepá. Je máj, mesiac lásky. Nepríjemnosti? Kvôli miestu. Ale čo? Čo je na tom čudné? No vôbec nič, iba je to nezvyčajné. Výborný poslucháč a bez miesta. Aj horšie sa stáva. Aké je to miesto? Pod Lisou. Ale vaše kolegyne to odmietli. To je ich vec. Zoberiete to. Keď pôjdete so mnou, samozrejme. Aj tak vám závidím. Prosím vás, čo tu je na závidenie? Že sa môžete rozhodnúť. A vy nie? Rozhodnúť sa to áno, iba z realizáciou je to horšie. Že by. Pred troma rokmi som mala rovnakú možnosť. A tiež som chcela, veľmi. Lenže som zostala na škole. S miestom by som dostal aj byt. Myslím, že tam pôjdete. A budem vás čakať. Vás to baví? Ohromne. Keby som vás pozval... Tak odmietnem. Venovala niekomu inému. Som až taká nepríjemná. Vieš, že nie.
Ale už som ti povedal, že zbytočne strácame čas. Ale ja nemám ten pocit. Mám záväzky. Oženil som sa. V 19. No, rozumné to nebolo, ale správne, hej. Je to také jednoduché a ty to nechápeš. Bolo to dávno. Zabúda, že mám táničku. Dovolíte? Nech sa páči. Dobrú chuť. Ďakujem. Myslel som na to miesto. Ale dieťa potrebuje otca. Viem. No viem aj to, že by to bola užitočná škola. Možno. A Sokrovci sa vám naďalej budú starať o tajničku. No, keď nič má do toho, ale pouvažujte, či by tajnička nepotrebovala mamu. V Lani som bol s Táničkou 2 mesiace na horách. Ani od hladu sme nezomreli, ani špína nás nezožrala. My si poradím. Vravím to len preto, že z vás môže byť dobrý učiteľ. No nie je to lákavé miesto, ale vždy lepšie, ako keby ste sa zožírali v kancelárii. Učiteľ musí učiť. Príkladne sa o teba starajú. A kam ťa vyháňajú? Pod Lisu. To. Nie. A ty by si šiel? Aj s dcerou? Ja neviem. Asi nie. Vieš si predstaviť, že by sa všetko vrátilo? Ty nechápeš, ja nemám záujem. Prosím. Ja som asi zle počula. A ty si čo myslíš? Že ja ťa budem prosiť. Človek ťa chce vytiahnuť medzi ľudí, aby si trochu žil. A čo, a ty... ja nežil? Ale prosím ťa. Ja sa nemôžem na teba dívať. Chlapče, veď ty si potratil všetok rozum. Stáničkovi s Nahorom. Ešte som sa nerozhodol. Zbytočne sa rozčilujete dopredu. Koniec koncov je to moja dcera. Ale aj naša vnučka. Na čo je to dobré, keď sa my dvaja takto handrkujeme? Ty si aj mŕtveho rozčulil, taký si naivný. Zobrať miesto, ktoré ti podhodia. Prečo tam nejdú tí bez záväzkov, slobodní? Majú iné miesta. Hej, teplé miesta, tu v meste. To je ich vec. Ak si chceš zabrať život, prosím, ale nám ho nekomplikuj. Cháp, že v malej vidíme ju. Ty si stratil ženu. My všetko. Ty máš život pred sebou. Ale čo my? Myslí na nás, ak budeš zvažovať čo a ako. Ak sa budeš rozhodovať, nezabudni, prosím ťa, že všetko, čo robíš, čo urobíš, sa dotýka aj nás. Nie si nám cudzí. Prepáč mi to, chlapče. Aj oženiť sa musíš. Thank you.
Pozri, čo sme urobili. Čo ty urobil? Keby si bola spinkala, tak by som to neurobil. Ja som to nechcela nalakať. Veď ja viem, Zlatúšik. No, teraz chod do postielky, celý dom vybúcuješ. Prečítaj mi rozprávku, prosím. Nič také čítať sa nebude, je neskoro. Ja sa nechce spať. Keď nebudeš spinkať, vieš, aká budeš? Takáto malička, šup do postielky. Láhni si ku mne na chvíľočku, prosím. Keď nás objaví stará mama, dostaneme po zadku. Môžeš si pospať, ocko? Nemôžem. Musím sa učiť. Ocko, a prečo nemáme mamu? Všetci majú mamu, ale ja nemám. Choď uspinkať, Zlatúšik. Súdružka škôlky nám povedala, že rodičia majú na otázky odpovedať a ty neodpovedáš. Kto je zvedavý, bude skoro starý. Tak už chod spinkať. A nech sa ti snívajú pekné sníčky. Dobrú noc. Bude sa mi snívať o mamičke. Ty strašidlo. Aké strašidlo, deduško? To som brzy. Ja, Tanička. Šupita. Ani sme ju nepočuli. Vy ešte nespíte? Veľa toho nenaspím. Prišlo mi ľúto. Ako by vám bolo dobré? Ani žiť sme nezačali. A bol koniec. Nie som vo svojej koži. Pôjdem. Nebudem ťa vyrušovať. Ale vedia už sa to veľa nenaučí. Aj mne sa myšlienky túlajú, kade tade. Ty a na Oravu. Ako ťa tam mohli poslať? Prečo sa tak trápite? Prečo? Je to miesto s bytom, tak o ňom iba uvažuje. Ale aké uvažovanie? Nie si sám. Ale vedia, nie ja sám. Mal som celkom iné predstavy. No, vidíš. Ale chcem učiť. A keď nebude iného miesta, tak potom... A Tánička? Pôjde so mnou. Ale až neskôr. Poriadne plávať. A vy by ste sa báli. No. Moja. Dobrý deň. Mila. Kto? No predsa vaša dcérka. Odkiaľ viete, že mám dcéru? Vrabce čvirikali. Plávať. Áno. Ako si
to dokázala? Ježičký, prirodzený šarm. Á, to je skôr zázrak. Aťko, čo je to zázrak? To, že si vo vode, to je zázrak. Poďme von, papi. Áno, ideme von. Poďme. A Zenka bude mojou kamarátkou. Zenko, by som sa ničoho nebála. Že je to dobré. Myslíš? A tebe bude mamou. To bolo. Oh. Tak budeš jeho mamou. No dobre, pomýlila som sa. A teraz šup do vody. A ešte do vody. Musíš si niečo zjesť? Čo máš? Zákusky. Zákusky? Hm? Tak si dáme zákusky. Tak kedy príde? Do 10. máš čas. No. Až si zaslúžiš. Budem ti mamou. Si pekná. Z dobrej rodiny. Máš aj perspektívy. No, vo výskume. Tároš. Ani som do toho výskumného ústavu nešiel. A ty si to miesto dostala. A teba to škrie. Dnes sa môžem priznať, že som neveril. Ty vieš najlepšie, čo teraz cítime a ako ťa máme radi. Tak teda na zdravie, aby si v živote s odsťou prekonal všetky prekážky a aby si ho prežil tak, ako si predstavuješ. Ďakujem. Tak na zdravie, držam. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Na vaše zdravie. Ďakujem. Nevedeli sme, čo ti podarovať. Kúpili sme poukaz na rekreáciu pre tri osoby. Pre teba, pre Táničku a... Tak, na zdravie. Na zdravie. Tanička, na zdravie. Na zdravie, tanička. Všetkým vám ďakujem. Veľmi ste mi, otec, pomohli, aj keď ste boli ďaleko. Takže ešte raz na zdravie. Na zdravie. Na Prečo si k nám neprišla? Nemohla som. Ale ty si to slúbila. Ale ja prídem. Poď si, Sadka. No poď. Musíš prísť. Slúbila si. Ja viem, ja prídem. Tanička, poď sem. Ale to je Janka, moja kamarátka a možno bude mojou mamou. No a bude otecko súhlasiť? Otecko súhlasí. Janička, poď moja. Poď. Oh.
Ani sa mi nechce veriť, že sme tu všetci traja. Tánička, ty a ja. Máš fantastického svokra, je to charakter. Keď si predstavím, ako som ťa prepadla v jedálni. Vieš, čo si mi povedal? Viem. Teba to baví. Nič viac mi nepovieš. Už čo povedať? Priveľa problémov, ktoré ťa budú postupne prenasledovať. A napríklad? Napríklad tvoji rodičia. Pochybujem, že sa zmieria s tým, že ty ale a ja... Ale som tu. Nevieš si predstaviť, čo som si musela vypočuť, kým som odcestovala. O morálke. Skoro ma vidieť. Čo sa čuduješ? Raz sme sa už rozišli. Áno. A práve preto ťa beriem útokom. Janka, prosím. Á, my sa ideme schovať. Rýchlo, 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 aby nás to nenašiel. Rýchlo. Idem, hľadám vás. Ticho. Pozor. Ešte nie, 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 nie. Idem. A teraz ticho. Čš. Joj, joj, ale nás vylakal. No ja sa netajím. Ja ťa ľúbim. Ale ty len zvažuješ, uvažuješ. Mám čisté svedomie. Mám ťa rád. Len neviem, či ťa ľúbim. Ale to je to isté. To nie je to isté. No, tak ja urobím všetko preto, aby si ma ľúbil. Ó, to je asi tak, ako keby si chcela splniť 5 ročnicu za 4 roky. Nepreháňaj. Keď sa vrátime, ty pôjdeš do ústavu. A ja tam. Pochopíš, že si kvôli mne budeš zbytočne komplikovať život. Prosím ťa, prestaň, už nehovor o tom. Ty by si na Oravu nešla? Ja? Veď ma predsa ľúbiš. Áno. Ale to je demagógia. Skôr otázka. No, ale ľúbiť neznamená nerozmýšľať. Takže bezvýchodisková situácia. Ty nepôjdeš so mnou, ja nepôjdem s tebou. Ostáva láska na diaľku. Manželstvo budúcnosti. Nie. Pa. Ale pochop ma, ja žijem celý život v meste. A ja nemienim odísť do Zapadákova, kde nechytím ani druhý program. No vidíš. Janka! Ďakujem, tá je krásna. No, otec mi slúbil, že ti miesto vybaví. Prosím ťa, čo už teraz vybaví? A mne vybavil. Tak vybaví aj tebe. Verte, som rád, že ste prišli. Že ste sa nezľakli. Čo je tu nalakanie, súdruh riaditeľ? Mohlo to byť aj horšie. No, podľa toho, čo. Môžeme sa o tom porozprávať inokedy. Dovidenia. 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 Nedajte na prvý dojem. Hotové paláce s dvoma kúpeľňami, to je síce pravda, ale žije sa väčšinou v jedinej izbe a navarí sa na celý týždeň. I keď v ráni už polovica detí chodila do školskej družiny na obedy. Doma lepšie chutí. Ale prosím vás, vravím vám, navarí na celý týždeň zemiaky s kapustou a naopak. To sa dejú veci. Deťom dávajú peniaze na desiatu, toľko čo stojí obed, ale aby ich prihlásili do školskej jedálne, to nie. Viete čo, poďte k nám na kávu, budeme susedi a pozhovárame sa, zoznámim vás s manželom, hej? Ďakujem. Miška, domov. Ešte chvíľku. Oh. A pozdraví. Dobrý deň. Ahoj. Poďte. A na rozprávku ma zavolaj. Zavolám. A vy kedy priveziete dcerku? O mesiac, o dva. Dobrý deň. Na čo vy tu? Hľadám vás.
Už som si myslel, že sa nestretnú. No a čo by sa stalo? Utopil by som sa. Oh. Mm. Vy ste vtipní. Ah. No tak ako sa vám darí? Čakám vás. Musí to byť dobrý pocit, keď môžete žiť podľa svojich predstav však. Myslíte, že to bolo podľa mojich predstav? Tak potom prečo ma tam voláte? Je tam pekne. Tak prečo neprídete? Čoho sa bojíte? Ja neviem. Možno nové prostredie, noví ľudia, neviem. To je otázka času. Áno. Ale nie každý je tak prispôsobivý ako vy. Nie každý vidí do ľudí ako do mňa, ako vy. Chcel by som vás pozvať na večer. Alebo aj dnes ma odmietnete. Vy nemáte odvahu riskovať. Vy potrebujete istotu, že všetko bude tak, ako si to predstavujem. Potrebujem. Vás prijali. Prečo by neprijali? Máte priveľa času. Medzi rodičov by ste mali. Súdruh riaditeľ, veď... No, prepáčte. Keby som bol mladší, zahral by som si ja. Preto frfle mi závidím, ale len tak. Trochu. No ale k rodičom si treba nájsť cestu. Pousilujem sa. Príležitosť by tu bola. Ľudí treba pozvať na stretnutie s poslancami do agitačného strediska. Aha. Aspoň sa lepšie zoznámim s tunajšími pomermi, však. Mali by ste si prečítať volebný program. Zastavte sa u mňa. Požičiam vám ho. Dobre. Pohni, pohni! Rýchlejšie! A už nahrávaj, to je ono. No, dovidenia. Áno, dovidenia. A zastavte sa! Dobre. Chlapci, dávajte pozor teraz. Pozri sa, padačík a gol! Krásne si to chytil. Dobre, dobre. Acka! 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 Ty moja. Je to zázrak. Vy ste ma teda prekvapili. Čo prekvapili, priam zošokovali. Ešte že tak? Hop. No, čo vám ponúknem? Ačko, nemáš malinovku? Malinovku, mám. Aj tebe? Áno. Áno, hneď som tu. Páči. Pre teba. Ďakujem. No. Otko, môžem ísť von? Môžeš, ale nechoď ďaleko, áno? Dávaj si pozor. Hm.
Neviem sa z toho spamätať. Ako je možné, že ti ju dali? Dali. Dali? Mm-hmm. Ja som spokojný. Ja ti to verím. No poď sem. Mm-hmm. Mám pre teba prekvapenie. Čo to má byť? Od oktobra môžeš nastúpiť. Kam nastúpiť? Do školy v Žiline. Nemôžem odtiaľ to zdrhnúť. To sa nedá. Ja som tu spokojný. No tak toto nie je pravda. Ja sa sem ťarigam, aby si to... Neprosil som sa. My sme pre teba vzduch. No, zbytočne sa hádame. A ty si myslíš, že budem na teba čakať? Povedal som ti, že si kvôli mne budeš zbytočne komplikovať život. Ale máš predsa dieťa. Keď tu dosť miesta je pre Tahničku, beriem ju k sebe. To ako myslíš? Od oktobra budeme bývať spolu. Chodatko moje. Nechaj si tie poznámky. To chcem vidieť. Čo je na tom čudné? Len to, že ti ju klatikovci nedajú. Je to predsa moja dcera. Takže zverí dieťa tebe. No dopovedz, čo? Nemáš pivo, prosím ťa. Nehnevaj sa na mňa. Prídeš a ja... Dobre, páč. Ešte že tak. Už som si myslela, že si sa načisto zbláznil. No? Tak mi ukáž to kráľovstvo. Možno sa mi zapáči. Len chvíľočku, nečakala som vás. Nedajte sa vyrušovať, nie len na moment. Paro, niečo vyviedol? Nie, nie. A práve naopak. Zdá sa, že je to veľmi šikovný chlapec. Čím vás len ponúknem. Muž nie je doma. Každú chvíľu musí prísť. Nerobí si starosti. Ale, akéže starosti? Taká vzácna návšteva. Vy ste ten nový? Paro mi spomínal. Vraj s nimi hráte futbal. Na zdravie. Na zdravie. Čo vás priviedlo? Brigáda. Záväzky k voľbám. Pre školu by bolo dobré. Takže ja si môžem dať záväzok. No ja viem, ale možno by sme niečo vymysleli. Čo vymyslíte pri piatich deťoch? A muž by nemohol? No. Ten by mohol. To je ale návšteva. Vítajte. No nechaj. Idite. Nedoprej. Toľko. Nedoviezaj. Donies radšej slaninu. Ďakujem. Pani učiteľka prišla kvôli brigáde, kvôli záväzkom. No a čo s tým máme my? Máte predsa deti. Len pomaly, pomaly. Si príliš mladý na to, aby si ma poučal, čo môžem robiť a čo nie. No dobre, dobre, dobre. Vypíte. No vravím, vypíte. Pozrite sa, druh Ramoč. No. A čo tak oficiálne? No čo si to tu šuškáte? Prosím ťa. I čuš? Pôjdem. No. A čo sa im nepáči? Nie sme im dosť dobrí? No tak chodte. My vás nepotrebujeme. Von! Dovedenia. Prepáčte. To ste mi mohli dať rovno aj za uko. Duš.
Dušan, teda toto sme si od teba nezaslúžili. Pochopte, prosím, že musím žiť so svojou dcérou. My jej chceme len dobre. Veď je to naša vnúčka. Na tom, že pôjde so mnou, sa nič nezmení. Napokon, nejdeme na koniec sveta. Ty nemáš rozum. Kto sa tam o ňu postará? Ja už neviem, ako vám to mám povedať. Tak mám alebo nemám dieťa? Čo? Čo, u nás jej je zle? Nepreháňaj. Ty ho neobhajuj, počuješ, neobhajuj. Nič jej nebude chýbať. Ako ti môžeme veriť, keď si odmietol to miesto v Žiline? To je jazda moja vec. A Janka? Tá veru čakať nebude. Ale čo sa miešaš, Janu? Ja viem. Máte svoju pravdu. Rok, dva by mohla byť u nás. A potom... Nebudeme sa predsa dohadovať o dieťa. Mama, radšej mi pomôžte zabaliť, prosím vás. Máš pravdu. Život sa nedá prežiť v perinkách. To je fakt. Kedy vám ide autobus? Až ráno. Prečiesto. A čo bude s Jankou? Nič. Povedz mi, chlapče, prečo si odmietol to miesto? Nemôžem im predsa po dvoch mesiacoch ukázať chrbát. No len počkaj, ak od nich dostaneš prvú facku. Tu môžem predsa dostať aj tu doma. Čo vám pripravím na cestu? Iba ak len niečo napiť, pretáničko. V autobuse nejeme. Keď budeme hladní, tak si kúpime. Aj, otko, cestuješ? Obaja cestujeme. To je zázrak. Ocko, vieš, že mi stará mama kúpila nové šaty? Kde ich mám, stará mama? No tam, na svojom mieste. Poď, že sa ti budú páčiť. No, ty malá parádnica. Ďakujem. Nemáš za čo. Ako si privykne na nové prostredie, myslel si na to? Myslel. No povedz, Zocko, páčia sa ti? Ty si krásna. Dobrý deň. Mohli ste sa zastaviť. Prišiel som len pre Taničku. No veď ešte budeme mať čas. Telefonoval som ti. Ale len jeden list napísal. Tak, ako sa tam máte? Príliš dobrý. Sú to tvrdí ľudia, čo? Ani nie. A sú zmeny? A už vás prijali? Po 50 dňoch. Rátate dni? V novom prostredí vždy rátam dni. Aj schody. Zaplávame si. Dúfam, že sa prídeš pozrieť. A čo Tánička? Spí. Ráno cestujeme. Ty a zvládneš to? S tebou? Nepreháňaj. Myslím to vážne. Iba ti odvaha, ale ja to naozaj myslím vážne. A na čo by mi bola tá odvaha? Radšej mi porozprávaj, ako žiješ. No, i si zvedavá. Každá žena je zvedavá. Opeknila si. Škoda, že už neštuduj. Ešte si mi nič nepovedal. Čo ti mám povedať? Zvykám si. Príď a uvidíš, ako sa tam žije. Len aby ťa to nemrzelo. Budeme ťa čakať. Tanička, prosím ťa, prinies príbory, dobre? Mm.
Ďakujem. Ďakujem. Dobrú chuť, ocko. Aj tebe, Zlatušik. Ocko, príde sa nečíta. Správne. Ocko? Prosím. A prečo nás nepríde pozrieť? Kto? No prečo moja mama? Jedz, lebo ti vychladne. Ale ocko, veď to je horúce. Teta Janka ťa už nemá rada? Pri jedle sa nerozpráva. Len mi povedz, ľúbi ťa? A prečo to chceš vedieť? Či by mohla byť mojou mamou? Jedz, Zlatúšik, jedz. Tak si nájdem novú mamičku, dobre? A vieš čo? Pohľadáme ju spolu. Dobrý deň. Dobrý deň. Vy ste tu? Vy tiež. Hajde do postielky. Ocko. Prosím. Koľko je hodín? 8 preč. Už si mala dávno spinkať. A ty nepôjdeš spať? Zlatušik, nie, nevaj, no. Všetky dobré dievčatka už dávno spinkajú. Aj Miška? Aj tá. Pusinku. Dobrú noc. Ocko, a teta sama by nemohla byť mojou mamou? Povedal som ti, že si mamičku budeme hľadať spolu. Teta Zuzanka už má muža. Šup, do postielky. Tak. Poď, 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 poď. Nevieš si predstaviť, chlapče, ako nám tu chýbate. Och, veru chýbate. Dušan, chýbate. Prosím. To je dobré, že vám chýbame. Poď ku mne, poď. Ťažko si zvykáme. My s ockom hľadáme mamičku. Zlatuši, čo to hovoríš? Ale ocko, sám si to slúbil. A čo Janka? No čo by bolo, nič. Žije. Volala. Pohádali ste sa. Je to milé dievča. Je. Tak si ju mohol pozvať. Mohol. No, poď, Tánička moja, poď. Chlapi sa musia porozprávať. Len si rozprávajte. Tánička, nebuď prostoreka. Žiješ? No. To som sa chcela spýtať aj teba. Na listy mi neodpovedáš. Napísala si až jeden. No, ale ja som prišla. Pozhovárať sa. Chvíľočku, vieš, ja mám hodinu. Dám ti kľúče. Tánička bude mať určite rád. Icho. To nepôjde mňa. Ja tu čakajú. Kto? S nami. Nechápem. Ja som sa iba zastavila. Ach tak. Teda, za mnou si neprišla, len si sa zastavila. No ja neviem, čiže aký je v tom rozdiel. Ja som sa prišla spýtať, či si to nerozmyslíš. Nie.
Uh-huh. A vieš, čo to znamená? To ťa mám prosiť. Ja ťa mám stále rada. Ja neviem, čo chceš docieliť tým, že tu trčíš. Netrčím, ale žijem. Môžem ti tu tiež vybaviť miesto. Ja to tak nechápem. Ja neviem, čo si urazený, to je predsa normálne, keď ti rodičia pomôžu. Keď to nechápeš, tak... Toto je pre Táničku. Daj to sama. Do triedy. To nebol faul. Rozhodca Klaus Omsen z Nemeckej spolkovej republiky nechal výhodu tej... Kto vyhráva? Naši. A to bolo našim šťastným. Zlatušik, prosím ťa, choď otvor. Prakticky na značke pokutového kopu úplne sám. Dobrý večer. Nevystrelil. Elzerová prihrávka do 16. Ahoj. Ahoj. To je teda prekvapenie. Pravila som, že ťa to pozvanie bude mrzieť. No, nestoj vo dverách, poď ďalej, poď. Chcela som sa aj vrátiť, ale... Prišla si posledným autobusom. Kde máš veci? Za dverou. Kde spať som?